10, 20, 30, dávam ťažký príklad. Koľko snehuliakov sa už narodilo na svete? Neviete? Možno sa to práve teraz dozviete. Možno sa to práve teraz dozviete. Bol raz jeden poštár. Každý ho zďaleka poznal podľa modrej poštárskej čiapky, modrej poštárskej uniformy a veľkej koženej tašky plnučičkej listov. Bolo ich tam možno 100, možno 200, možno 300. Ale i keby ich bolo 1000, usilovný poštár by ich všetky do jedného poroznášal adresátom. Pravda? Ak by mali napísanú presnú adresu, lebo list bez adresy nepatrí nikomu. Jedného dňa sa však tomu poštárovi dostala do rúk biela obálka bez adresy. Mám nakuknúť, či nemám? Nemá sa to, ale keď je ten list bez adresy. Milý snehuláš, ako sa máš? Ja sa mám dobre. I keď ma mrzí, že si mi tak dlho nenapísal. Počasie je u nás dobré, mrzne a mrzne. Ako je u vás? Zdraví ťa tvoj snehulác. PS. Dostal som novú mrkvu. Veľmi mi pristane. O adrese ani ne. Pristane mrkva. A do keľu, veď si to píšu snehuliaci. Poštár sa rozhodol. Vyhľadá toho snehuliaka, snehuláša. To je mrzuté, keď som už nenašiel snehuliaka snehuláša. Mal by som nájsť aspoň snehuláca a vyhrešiť ho za jeho neporiadnosť. A bol večer. Poštára už boleli nohy z toľkého chodenia, no list mal stále pri sebe. Ako sa ho zbaviť? Čo keby som ho len tak niekam zahodil? Čo keby som ho roztrhal? Pozor, ako sa poštár rozhodne. Čo by sa stalo, keby ten list naozaj roztrhal? Možno by sa stalo toto. Poštár by roztrhal ten nešťastný list na kúsky veľkosti snehovej vločky. Papieriky by najprv zasypali roh 2 ulíc, no neskôr by ich vietor rozniesol po celom meste. Nežil by už ako obyčajný poštár. Snežil by.
To by bolo smutné. Nie. Poštár sa musí rozhodnúť inak. Snehány, pošta. Známka štátu Snehánie. Že som si to hneď nevšimol. Musím ísť do Snehánie. Tam pána Snehuláša iste pozná každý snehuliak. Pán Snehuláš dal nášmu poštárovi opäť obálku bez adresy. Keby poštár ten list otvoril, mohol by si prečítať toto. Milý Snehulác, čakal som, že sa ozveš, ale dlho som nedostal od teba ani riadok. Skoro som sa roztopil od zlosti. Aké je počasie u vás? Dúfam, že mrzne. Zdraví ťa Snehuláš. Čo zomdletým poštárom Snehány? Kto sa v cudzom svete postará o nášho poštára? Všetko sa to musí začať celkom odznova. Bol raz jeden poštár. Jedného dňa sa mu dostala do rúk obálka s adresou. Vážený pán Snehuláš, Snežienková 2, Snehovský Mikuláš. Desať, 20, 30, dávam ťažký príklad. Koľko snehuliakov sa už narodilo na svete? Neviete, kto by ich chcel zrátať, tomu začnú plakať, že znášajú iba zimu, že môžu mať iba mínus. Bez mínusu sú vraj mínusový. Sčítavanie chce však plus. Keď vieš, tak to skús. Výsledkom je plačkanina. Samé plus to nie je zima. Samé plus, veď to je leto. A preto nikdy nespočítavajte svojich snehuliakov.